Krásne poludne všetkým divákom Husté TV, pokračuje program majstrovstiev sveta v hokejbale. Tentokrát to bude skupina B, jeden zápas medzi Veľkou Britániou a Kajmanskými ostrovmi. Poďme si v rýchlosti prejsť zostavy, tu môžete sledovať zostavu Kajmanských ostrovov. V bránke bude s 88 Lane Hildebrand, no a taktiež aj všetci hráči, ktorí sú dnes v dispozícii, zostáva Veľkej Británie. Tam bude hájiť bránkovisko jeden z dvojice Brian Marchetti, Angus Lang, no a tu už aj zoznam hráčov, ktorí budú k dispozícii pre Veľkú Britániu. Práve pre túto ostrovnú krajinu je tento zápas veľmi dôležitý. Úvodným vhadzovaním štartuje duel skupiny B1 medzi Veľkou Britániou a Kajmanskými ostrovami. Naozaj Briti potrebujú v tomto zápase jednoznačne bodovať, ale budú to aj veľmi ťažké. Teraz tam zvonila žrť za chrbtom britského brankára, ktorým je Angus Lang. Ešte pokračujúca snaha Kajmanských ostrovov. Aspoň takto posúvajú loptičku do útočného pásma. No a Briti budú mať samozrejme čo robiť, už som spomínal. No a píska sa zakázané uvoľnenie. 4 zápasy a 2 víťazstva, potom aj 2 víťazstva v predĺžení. 10 získaných bodov, zatiaľ čo Veľká Británia skončila na poslednom mieste skupiny A1. 4 zápasy, 4 porážky, celkové skore 2:45. To je veľmi zlá bilancia, ale trošku si to dokázali Briti vynahradiť v tejto skupine B1. Tam odohrali 2 zápasy, 1 víťazstvo, 1 prehra. Takže zatiaľ 3 body, skore 6-6. No uvidíme, čo prinesie dnešný duel. Loptička končí na striedačke Kajmanských ostrovov. Čo sa týka skupiny B1, tak tam Veľká Británia porazila Haiti 4-2 a včera prehrala s Hongkongom 2-4. Kajmani sa predstavili dvakrát a dvakrát si pripísali rovnaké víťazstvo 6-1, či už nad Hongkongom, alebo nad reprezentáciou Haiti. Kajmani môžu ísť dopredu, toto nahodenie napokon nebude došprintované ani jedným z kajmanských hráčov, takže sa píska zakázané uvoľnenie. Kajmani ukázali, že v tej skupine Q patrili k tomu lepšiemu, čo ponúkal tento šampionát. Potvrdzujú to aj v rámci tejto skupiny a samozrejme robia si záľusk na to konečné 9. miesto, ktoré by bolo veľkým úspechom. A naozaj tých scenárov môže nastať hneď niekoľko. Snaha britského tímu ohroziť kajmanskú bránku neúspešná. No a dôležitý v tom celkovom hodnotení je zápas Veľkej Británie s Hongkongom a ten skončil včera víťazstvom Hongkongu, takže aktuálne lepšiu východiskovú pozíciu majú hráči tejto azijskej krajiny, ktorí majú rovnaký počet bodov ako druhá Veľká Británia. Sice horšie skóre, ale ak Hongkong porazí Haiti, tak už bude mať 6 bodov, lepší vzájomný zápas s Veľkou Britániou a tam už by to znamenalo, že najväčšou pravdepodobnosťou sa o 9. miesto pobijú Kajmanské ostrovy a Hongkong. Ale samozrejme nemôžeme predbiehať, stať sa môže čokoľvek a teraz prvá britská veľká šanca, o ktorú sa tam pokúšal jeden z útočiacich hráčov. Kajmani už berú loptičku pre seba. Toto nebude zakázané uvoľnenie, takže hra pokračuje ďalej. Claude Plamondon ešte zachytil loptičku v útočnom pásme. Už tam začali hráči Kajmanských ostrovov kombinovať Alex Lacombe. Lacombovi zobral loptičku jeden z britských hráčov. Si musia Kajmani dať pozor na výborné napadanie britského tímu a táto loptička končí mimo hracej plochy.
Toto je zásadná zmena oproti ľadovému hokeju v hokejbale, ak hráč z vlastného obraného pásma vyhodí loptičku von z ihriska, tak nie je potrestaný 2 minútami. Tak toto mohol teraz brániaci hráč Kajmanských ostrovov využiť. Sú pri loptičke a snažia sa ju nahodiť smerom na bránku Kajmanských ostrovov. Jones. Ešte to Briti skúšali zásluhou Kaliuma Morta. Taktiež sa tam prebíja aj z 88-čkou Vojtech Krištof. Pekná prihrávka do medzikrúžia a zakončenie Kaliuma Morta. Kajmani majú loptičku vo svojej moci. Snažia sa pretlačiť do útočného pásma, naozaj s veľkým oduševnením naskočili oba týmy do tohto stretnutia. Veľmi dobre vedia, že ide o všetko, ale Kajmani majú najlepšiu pozíciu z tej štvorice do skupiny B1. Teraz aj úspešný zákrok Leina Hildebranta, 30-ročného brankára Kajmanských ostrovov. Teraz sa pozeráme na to britské zakončenie, ale brankár na strane Kajmanských ostrovov teraz všetko videl, malo odkrytý výhľad a tak bez problémov dokázal zasiahnuť. Vysoký oblúčik do stredného pásma, no a toto by mal byť faul. Samozrejme, bude sa vylučovať, Briti si zahrajú prvú presilovku v tomto zápase. Ale však pokračuje výhoda britského národného tímu. Prihrávka za červenú čiaru. Stále je tam to avizované vylúčenie na strane Kajmanských ostrovov. Briti teda hrajú bez brankára. Zvládli teraz prechod útočnou modrou. Nahodenie spoza modrej čiary. To bolo pomerne nebezpečné. Ešte sa stále Briti nachádzajú pri loptičke, sú v útočnom pásme. Hra nebola prerušená, pekná prihrávka, až teraz sa bude vylučovať. No a potrestaný bude s číslom 13 Kyle Floyd, 33-ročný reprezentant Kajmanských ostrovov. Pôjde pikať za to podrazenie z útočného pásma, takto sa tam tlačil dopredu a nešťastne sa mu hokejka zaplietla pod nohy Miroslava Adamca. Tvrdá britská strela. Bol to Vladimír Porubský, ktorý pálil. Krištof. Krištofová strela na zadný mantinel. Ešte sa tam Briti tlačili aj do dorážky, Porubský. Po ňom Krištof. Opäť vracia loptičku Porubskému. Vojtech Krištof. Briti sa dokázali rozložiť v útočnom pásme, respektíve na tej útočnej polovici. Tvrdá strela, ktorá bola zblokovaná. Ešte však pokračuje snaha Veľkej Británie o otvárací gól tohto zápasu. Pekná krížna prihrávka, tvrdý projektil z hokejky Vladimíra Porubského. Napokon sa Kajmani dokázali oslobodiť, ale až po minúte toho plynúceho trestu Kyla Floyda. Jones nahodil loptičku do útočného pásma. No a ďalšie oslobodenie na strane Kajmanských ostrovov. Briti museli vypratať útočné pásmo, ale to nestihli. Takže sa píska. Offside. Sa ešte raz pozrieme na tú krížnu prihrávku a tvrdý projektil z hokejky Vladimíra Porubského. To je jeden z trojice slovenských hráčov, ktorí reprezentujú Veľkú Britániu, či už Miroslav Adamec,
alebo Vojtech Krištof, tak aj Vladimír Porubský si obliekajú na tomto šampionáte dres Veľkej Británie. Nahodená loptička do útočného pásma. A ďalšie oslobodenie Kajmanských ostrovov. Pomaličky sa už bude končiť ten trest Kyla Floyda. Briti sa teraz navyše ani nedostali za polovicu. Kyle Floyd už je v hre, takže Kajmani sa dokázali ubrániť v rámci tej prvej početnej nevýhody v tomto stretnutí. No a teraz by potrebovali hru upokojiť, prestriedať a následne sa môžu vydať dopredu. Nebezpečné zakončenie britského tímu. Zatiaľ aj zápas z Hong Kong Haiti bez gólov. A dopredu teraz mohli Skymany, to bol tvrdý súboj v strednom pásme, po ktorom sa však vylúčovať nebude. Medrek má loptičku vo svojej moci. 22-ročný britský obranca. A dopredu môžu ísť Kajmany, na poslednú chvíľu tam zapracoval jeden z britských brániacich hráčov. Stále pokračuje snaha Kajmanských ostrovov, tvrdý náprah kapitána tímu, ktorým je Erik Armstrong. No a opäť nebezpečný súboj v útočnom pásme Kajmanských ostrovov, Claude Plamondon. Tam zabudol hokejku ešte, snaha ohroziť britskú bránku, ale tá už je posunutá. Ešte raz pozrieme na to, ako sa Claude Plamondon natláčal do predbrankového priestoru. Robil to vynikajúco napriek tomu, že brankár Angus Lang tam chcel zapracovať hokejkou. Ešte raz pozrieme na ten tvrdý súboj do stredného pásma, keď sa tam zrazili dva hráči číslom 89, Claude Plamondon a Adam Kelly. Armstrong urobil menšiu chybu. Adamec naznačil stredu a napokon aj ohrozil brankára Hildebranta. Sa ešte raz pozeráme na to, ako Miroslav Adamec, 28-ročný obranca, ohrozil bránku Kajmanských ostrovov. Kajmany teraz môžu ísť dopredu, už sa nachádzajú v strednom pásme. Ten prechod cez útočnú modrú bol veľmi jednoduchý, ale skvelý návrat tam predviedol Kellyum Mort. Jones mal to na strelu, ale napokon trafil iba brániacich hráčov súpera. Patrná kombinácia Kajmanských ostrovov, tie teraz nechali svojich útočníkov striedať. Táto loptička bola tečovaná, takže z toho nebude zakázané uvoľnenie. Pozor na toto zakončenie britského tímu, ktorý sa opäť tlačí do predbrankového priestoru. Prihrávka na Jonesa. Bol trošku zahnaný, ale predsa len ešte loptičku zachytil aspoň na červenej čiare. Stále hra pokračuje ďalej, až teraz sa Kajmany dokázali oslobodiť, tak zatiaľ Veľká Británia aktívnejším tímom. Samozrejme, Briti vedia, že dnes musia zvíťaziť, ak ešte chcú pomýšľať na prípadné 9. či 10. miesto na tomto turnaji. No a tomu prispôsobili aj výkon v prvej tretine. Briti mali k dispozícii aj jednu presilovku, tu však nedokázali využiť. Toto bolo tesné s prechodom útočnou modrou čiarou, ale napokon sa offside nepískal. Súboj pri zadnom mantineli. No a Kajmany môžu pohroziť. Fischer už volil prihrávku, ešte kombinácia až na červenú čiaru a teraz tu je zaujímavá situácia. Dvaja proti dvom. Aiden Paget to skúšal.
pokračujúca snaha britského tímu. Ale táto prihrávka bola nepresná. A tak Kajmani idú do prečíslenia. Traja proti dvom. Nedokázali to hráči Kajmanských ostrovov využiť navyše. Hráč, ktorý si tam nabiehal do predbrankového priestoru, odšprintoval na striedačku. Trošku nepochopiteľne. Ešte backhandové zakončenie. To už sa hrajú posledné 3 minúty prvej tretiny. Súboj v rohu pri mantinelli. Ktorí tam zvádzajú 4 hráči, ale Kajmani tam teraz mali presilu a môžu sa dostať do vyloženej šance. Alex Lacombe má tam so šestkou aj Scotta Elliota, taktiež Claude Plamondona. Lacombe zatiaľ to skúša individuálne. Lacombe to skúsil z otočky. Pekný pokus ešte Elliot. Elliot si obišiel bránku a nebezpečne ohrozil britského brankára. Lacombe, teraz tam flaška britského brankára, trošku prekáža za bránkou, ale toto bol ďalší tvrdý strelecký pokus, ktorý dokázal Angus Lang zlikvidovať. Ešte raz sa na to pozeráme. Tvrdá strela, ktorá ešte bola mierne zblokovaná jedným britským hráčom. Veľká Británia má loptičku vo svojej moci, ale bolo tam aj menšie zaváhanie pri rozohrávke. Kajmani ešte môžu pokračovať. Toto bol slušný pokus Jamieho Nelsona. Opäť Jamie Nelson, tvrdá strela, ktorá doslova vystrelila hokejku z rúk jednému z hráčov Kajmanských ostrovov. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Jamie Nelson takto tvrdo napriahol. Tak otázka, či to bola tá strela, alebo brániaci hráč pred britskou bránkou. Ďalší strelecký pokus Jamieho Nelsona. No a kombinácia Kajmanských ostrovov pokračovať nebude. Bude sa však vylučovať. Napokon na strane britského tímu, takže presilovka pre Kajmanské ostrovy. No a tu už vidíme hráča, ktorý pôjde na trestnú lavicu. Bude to zo 76. Steven Kiernan. Stále iba 19-ročný obranca britského tímu. Si počínal nedovolene pri mantinelli a tak sa začína presilovka Kajmanských ostrovov, ale obrovská chyba a príležitosť na opačnej strane. Výborný návrat tam predviedol Erik Armstrong, ako správny kapitán dokázal odstaviť Tomasa Koula. Tak veľká príležitosť hneď na začiatok presilovej hry, avšak nemali ju Kajmanské ostrovy, ale Veľká Británia. Tak ale toto bol výborný návrat. Erik Armstrong sa tam klzal po hracej ploche pár metrov. No a presilovka bude pokračovať, uvidíme, či bude aj predelená sirénou ukončujúcou prvú tretinu. Alebo ju Kajmani dokážu využiť, ale ďalšia chyba, ktorú chce využiť Adamec. Výborný zákrok Lena Hildebranta. Tak dve obrovské zaváhania v rozohrávke Kajmanských ostrovov. Opäť príležitosť pre Veľkú Britániu, takže by do tretice Thomas Cole nedáva. Tak čo sa to teraz deje s Kajmanskými ostrovami? Ďalšia príležitosť britského tímu. Naozaj Kajmanské ostrovy teraz akoby zaspali na Vavrínoch. Táto presilovka je veľmi zlá. Až trikrát sa dostala Veľká Británia do brejku. A to boli obrovské príležitosti, ktoré však zostali nevyužité.
tvrdý projektil, ktorý trafil iba zadný mantinel. Vyzerá to tak, že Kajmani už nedokážu využiť túto presilovku, aj keď ešte tam jedno nahodenie prišlo. Ale v tomto momente sa končí prvá 15 minútovka tohto stretnutia. Veľká Británia, Kajmanské ostrovy 0-0 a my sa prihlásime aj krátko pred začiatkom. Kajmani sa snažia využiť svoju presilovú hru, tvrdá strela, ktorá tam prišla, ešte snaha o ďalšiu, ktorá bude prerušená, no a jeden z britských hráčov tam teraz zostáva ležať na hracej ploche, zrejme tam schytal tú tvrdú ranu, je to Miroslav Adamec. No ale zdá sa, že britský obranca bude v poriadku. Hadzovanie pred britskou bránkou. Už sú tam Briti v petici, takže sa skončila tá presilová hra Kajmanských ostrovov. Napriek tomu ale Kajmani chcú využiť to, že sa hadzovalo v ich útočnom pásme. Zakončenie, ktoré však bolo zblokované, ešte tvrdý pokus poza modrej čiary. No a hra bola prerušená. My si môžeme povedať, že medzi tým sa hrá aj zápas Hongkong-Haiti. Tam je stav 1-0 pre Hongkong po prvej tretine. No tak teraz sa zrejme nebude hrať trošku dlhšie v tréningovej hale, pretože na svetelnej tabuli čas stále beží. Až teraz sa zastavil po zhruba 30 sekundách, ktoré uplynuli navyše. Takže sa zrejme bude upravovať. No a napokon nám tam naskočil aktuálne čas 13.50. Aj keď to značne trvalo dlhšie, ale organizátori teraz ukrátili hráčov o 12 sekúnd času. Strama, po ktorej je Briti môžu ísť dopredu. No ale hra bude opäť prerušená. Tentokrát už je to všetko v poriadku, čas je zastavený. Hadzovať sa bude v strednom pásme. Menšia porada rozhodcov. No, hadzovanie prebehne tak, ako som spomínal, v strednom pásme, bližšie k útočnému pásmu Kajmanských ostrovov. Briti to zvládli a môžu ísť dopredu. Dostávajú sa do útočného pásma. Strelecký pokus na opačnej strane, Kajmanské ostrovy to vyskúšali. Ale britský gólman Angus Lang dokázal túto strelu vytlačiť na ochrannú sieť. Po prvej tretine stav streleckých pokusov nasledovný 7. Krát ohrozili Briti Lejna Hildebranta a 5 krát hráči Kajmanských ostrovov Angusa Lenga. Je pomerne vyrovnaná štatistika. Teraz sa Kajmani opäť tlačia dopredu a toto bola zaujímavá príležitosť. Denis Pašier sa dostával do zakončenia, ale trafili iba brankára Lenga. Ten si teraz aj poskočil a zachytil loptičku v lapačke, takže to bol pekný zákrok. Sa však ešte raz pozrieme na to zakončenie Denisa Pašiera, ktoré prišlo z nenazdajky, ale Angus Lang si zatiaľ drží čisté konto.
Kajmany zvládli ten menší nápor britského tímu. A môžu ísť navyše dopredu. Toto je dobrá príležitosť pre Kajmanské ostrovy. Strela, ktorú ale rieši Angus Lang. Tak už sa nám to pomaličky rozbieha. Tentokrát sú Kajmany aktívnejším tímom. Končenie takmer až od červenej čiary, ktoré ale vyriešil britský brankár. Súboj za britskou bránkou. No, už sa tam rútili hráči bielo-modrom dopredu, ale boli zastavení na opačnej strane. Príležitosť pre Kajmany. Strela, ktorú dokázal Angus Lang likvidovať. Jexley. Elliot sa nepresadil cez Horavca, ale napriek tomu sa ešte dostáva k loptičke. Elliotova strela bola zblokovaná. Ale opäť Scott Elliot, ten ukázal, že vie loptičku vybojovať. Dostal sa napokon do zakončenia, ohrozil britského brankára, ale gól z toho nebude. Stále teda platí nerozhodný stav 0-0. Patrná rozohrávka Kajmanských ostrovov. Napokon takéto nahodenie oblúčikom do útočného pásma. Tam však bola pripravená britská obrana, ktorá je odhodlaná zaútočiť. Toto bola pekná individuálna akcia, ktorú tam vymyslel s 12-kou Scott Ellard. Výborný návrat od britských hráčov. Tí získavajú loptičku na svoje hokejky. Strela, ešte dorážka, o ktorú sa postaral Vladimír Porubský. Opäť britská príležitosť. Avšak triafa iba zadný mantinel. Toto bol tvrdý súboj v strednom pásme, po ktorom sa zrejme bude aj vylučovať. No a na trestnú lavicu pôjde najväčšou pravdepodobnosťou Scott Henderson. Ten krúti hlavou, ale zákrok to bol naozaj tvrdý. A tak sa dvierka na britskej trestnej lavici už otvorili. Sa ešte raz pozeráme na tú obrovskú príležitosť, ktorú spálil Vladimír Porubský. Začína sa teda druhá presilovka Kajmanských ostrovov v tomto zápase. Armstrongová delovka bola ešte tečovaná. Snaha o dorážku. Kajmany sú rozložené v útočnom pásme. Ale Briti sa dokázali oslobodiť 10 minút pred koncom druhej tretiny. Medzičasom stav stretnutia Hongkong-Haiti 1-1, takže tam sa to vyvíja veľmi zaujímavo, aspoň v doterajšom priebehu. V tréningovej hale teraz prebieha presilová hra Kajmanských ostrovov. Ale výborný zákrok Angusa Lenga. Krásne to teraz vymysleli hráči v tmavomodrých dresoch. Koncovka Ryana Pula, ktorá však bola zlikvidovaná. Ďalšia tvrdá strela takmer od červenej čiary a dorážka končí gólom. Kajmanské ostrovy tak napokon nie. Hra pokračuje ďalej. Tak toto bol zaujímavý moment v tomto zápase.
takmer všetci na hracej ploche si boli istí, že toto bude gól. Už sa tam štvorica hráčov Kajmanských ostrovov tešila zo streleného gólu, ale ten jeden, ktorý sa netešil, pokračoval v hre. Tak to bude zaujímavý opakovaný záber z tejto situácie. Kajmany teda ešte pokračujú v presilovej hre. Tá bude trvať pár sekúnd. Tvrdá delovka, ktorá však míňa britskú bránku. No dopredu môžu ísť práve Briti, ktorí už čakajú na Scotta Andersona. Ten je pripravený naskočiť z trestnej lavice o 3 sekundy. Briti už sú v plnom počte, takže môžu opäť pomýšľať na gól. Callum Mort. Ten sa vybral individuálne, ale okamžite ho zastavil Kalle Sellin. Kajmany môžu ísť dopredu. Napriek tomu, že sa dnes už radovali z jedného gólu, tak stále je stav nerozhodný 0-0. No a neustále čakáme na najbližšie prerušenie, kedy sa budeme môcť pozrieť na celú tú situáciu. Briti to teraz vládli veľmi pekne. Ale hra je už veľmi dlho bez prerušenia. Kajmany sa to snažia využiť. Nachádzajú sa aktuálne v útočnom pásme. Strela z otočky, po ktorej hra bude prerušená. A môžeme sa teda ešte raz pozrieť na to, čo sa udialo pri presilovej hre. Tu prišlo k strele, dorážka. No a loptička sa zrejme od tyčky odrazila von. A britskí hráči teda okamžite pokračovali v hre a pri pohľade na hlavného rozhodcu zrejme zistili, že naozaj to gól nebol. Tak to bola zaujímavá situácia, ktorú tam ešte zrejme teraz konzultujú hráči Kajmanských ostrovov s hlavným rozhodcom. Práve Kajmany sa teraz môžu dostať do ďalšej príležitosti, britské zaváhanie v rozohrávke. Ale Kajmanské ostrovy ho nedokázali využiť. Táto loptička končí na ochrannej sieti. Ďalšie prerušenie. Nachádzame sa už v druhej polovici tohto zápasu. Respektíve riadneho hracieho času, pretože stále je v hre aj predĺženie za tohto stavu. Hadzovať sa bude v britskom útočnom pásme po dlhšej dobe. Kajmany sa veľmi rýchlo dostávajú k loptičke a idú dopredu. Bol tam súboj, v ktorom si trošku tvrdšie počínal Zack Brown. Ale toto je ďalšia šanca, ktorú majú Kajmany. Ešte pokračujúca snaha tohto týmu, ale Angus Lang si doposiaľ drží čisté konto. Sa na to ešte raz pozeráme, ako Briti urobili chybu, ktorú chcel využiť Brad Galbraith a následne aj Mark Babin. Hra sa odvíja v útočnom pásme Kajmanských ostrovov.
Krásne to teraz urobil Eric Armstrong, ktorý dokázal aj ohroziť britskú bránku. Ešte jedna strela, ktorá vypadáva britskému brankárovi. Tvrdý pokus z hokejky Mikea Bowdena, ale dopredu ide Veľká Británia. Tá sa však ďaleko nedostala. Na opačnej strane už Kajmany. Jaxley volil prihrávku na Eliota. Tak druhá tretina jasne v režii Kajmanských ostrovov. Teraz však úspešný zákrok Lejna Hildebranta v bránke Kajmanských ostrovov. A ešte raz pozeráme na to nahodenie, ktoré až dvakrát vypadlo Hildebrantovi, ale napokon z toho bude len vhadzovanie pred týmto gólmanom. Kajmany opäť môžu založiť útočnú akciu 5 minút pred koncom druhej tretiny. Stále platí nerozhodný stav 0-0. No a Haiti už medzičasom vyhráva nad Hongkongom 2-1, to je veľmi zaujímavá správa. Tvrdý pokus a bude sa opäť vylučovať. Tvrdý súboj v predbrankovom priestore Veľkej Británie. Teraz nevedno, prečo tam prichádza britská lekárka. Tam nemá byť prečo nejaký úraz. Britský hráč bol okamžite pri vedomí, vedel, čo sa deje. Steven Kiernan pôjde na trestnú lavicu po druhý krát v tomto zápase. Takže tretia presilová hra pre Kajmanské ostrovy v tomto zápase. Sa ešte raz pozrieme na to, ako tam atakoval brankára, ale bol tam jednoznačne natlačený, takže trest aj na opačnej strane. A to pre hráča s číslom 10, Alexa Lacomba. Takže to nebude tretia presilovka pre Kajmanské ostrovy, ale budeme hrať vo formáte 4 proti 4. Zhruba 4,5 minúty do konca druhej tretiny. Uvidíme, komu bude viac vyhovovať tento formát na hracej ploche. Kajmani idú dopredu, dvaja proti dvom. Individuálne to teraz skúšal jeden z útočníkov, ale nevyšlo mu to, napriek tomu sa k nemu loptička dostala späť. A skúša to takto z otočky, je to Claude Plamondon. Porubský to urobil výborne. Porubský sa dostáva do útočného pásma. Prihrávka na strehu z prvej. Napokon sa Porubský už k dorážke nedostal. Tu je Reg. Adamec. To bol zblokovaný pokus, ale loptička sa neobtrela o ochrannú sieť, takže hra musí pokračovať ďalej. Navyše ani toto nebude zakázané uvoľnenie. Pekná prihrávka. Briti môžu ísť do koncovky. Ešte tvrdá strela spoza modrej čiary, ale tá bola zblokovaná. Kajmany sa snažia taktiež zaútočiť počas hry v tomto formáte, ale zatiaľ sa im to príliš nedarí. Sledujeme pomerne aktívny hokejbal, ale zatiaľ tomu chýbajú góly.
Backhandová prihrávka nenašla svojho adresáta a Briti môžu ísť dopredu. Zakončenie z pravej strany bolo však z pomerne ťažkého uhla. V tomto momente naskakujú obaja potrestaní hráči, tak Steven Kiernan ako Alex Lacombe na hraciu plochu. A práve Lacombe sa zapája do útočnej akcie, ktorú však nedokázal využiť. Opäť Lacombe. Lacombova strela, teraz to už gól bude. Kajmanské ostrovy vedú 1-0. A teraz už nie je pochyb o tom, že tento gól platiť bude. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Lacombe vystrelil. No a nevedno, či tam ešte došlo aj k teču od Jamieho Nelsona, ale zrejme Alex Lacombe bude tým strelcom. Počkáme si ešte aj na oficiálny zápis. Ale každopádne Kajmanské ostrovy vedú 1-0 a Lacombe okamžite potom, ako naskočil z trestnej lavice, dáva gól. Je to tak, aj v oficiálnom zápise, 28. minúta, Alex Lacombe 1-0. Kajmani idú opäť dopredu. Strela z pravej strany. Ešte pokus o dorážku. Toto bol zaujímavý zákrok, po ktorom sa však nebude vylučovať. Tlačil sa tam Brad Galbraith. Tvrdý súboj v strednom pásme a hra je prerušená. Ťažko sa tam zvíha so 77-čkou Kalle Sellin. No a ďalší trest pre Veľkú Britániu. Finley Haywood. 19-ročný útočník to prehnal s agresivitou. Tentokrát by to už mala byť presilovka pre Kajmanské ostrovy, tretia v tomto zápase. Minúta a 32 sekúnd do konca druhej tretiny. Briti vyhrali v hadzovanie, ale loptička sa tam dotkla jedného z hráčov Kajmanských ostrovov na hráčskej lavici. Opäť to Briti zvládli na buly a dokázali sa oslobodiť cez všetky čiary. 80 sekúnd do konca druhej tretiny. No, toto bol riskantný zákrok a Kajmanské ostrovy prichádzajú o presilovku. Alex Lacombe po druhýkrát na trestnej lavici. Strelec zatiaľ jediného gólu v tomto zápase. Odrazenie si tam všimli rozhodcovia. A opäť teda budeme hrať vo formáte 4 proti 4. Súboj, po ktorom Kajmani môžu ísť dopredu. Ale opäť loptička končí medzi striedačkami. Takže ďalšie prerušenie. Stále tento zápas môže byť veľmi zaujímavý, pretože ten jednogólový náskok Kajmanských ostrovov nie je vôbec rozhodujúci. Elliot. Mohla sa na posledná minúta druhej tretiny. Elliot to skúša zadovkou. Tam sa ale k loptičke nedostal Plamondon. No a v zápase Hong Kong Haiti je opäť vyrovnané. Tam je stav 2-2 po dvoch tretinách. Teraz sa však venujme útočnej akcii Ryana Pula.
Po ňom aj Kyle Floyd sa snažil zapojiť do útočnej akcie. Ešte tvrdá strela od Modrej. Snaha o dorážku. A výborný zákrok, ktorý predvedol Angus Lang. Sa na to ešte raz môžeme pozrieť. Tlačil sa tam Ryan Poole, aj Kyle Floyd. Ale Angus Lang sa nenechal po druhý krát v tomto zápase prekonať. Ešte 14 sekúnd. V druhej tretine. Briti vyhadzujú loptičku oblúčikom, ale opäť je hra prerušená. Tvrdá strela, ktorá ešte ohrozila britskú bránku. Ďalšie zakončenie zo strany Kajmanských ostrovov, ale v tomto momente sa končí druhá tretina, v ktorej sme videli jeden jediný presný zásah. O ten sa postaral v 28. minúte Alex Lacombe, ktorý po spolupráci s Jamiem Nelsonom takto skóroval. Po 30 minútach teda Veľká Británia, Kajmanské ostrovy 0-1.
Začala sa tretia tretina zápasu medzi Veľkou Britániou a Kajmanskými ostrovmi. Pokračujeme ešte vo formáte 4 proti 4, keďže vylúčení sú Finley Haywood a Alex Lacombe. Následne sa začne po návrate Haywooda krátka presilová hra Veľkej Británie. Teraz si musel dať pozor Adamec. V tomto momente Haywood naskočil na hraciu plochu, okamžite dostáva prihrávku, Haywoodova strela. Trafila iba zadný mantinel. Ramani sa dokázali na dvakrát oslobodiť cez všetky čiary až k brankárovi Langovi, ktorý má viac práce v tomto zápase, letelo na neho 14 striel, zatiaľ čo na brankára Hildebranda 11. Briti sa snažili niečo vymyslieť, ale to sa im nepodarilo a už sú aj Kajmanské ostrovy v plnom počte. Teraz sa Veľká Británia nedokázala dostať z vlastnej obranej polovice. Má kapitán Kajmanských ostrovov Erik Armstrong. Ten si počká, nemá sa príliš kam ponáhľať s rozohrávkou, jeho tým vedie 1-0. Kyle Floyd nahadzoval loptičku do útočného pásma. Ešte tam zapracovali hráči Kajmanských ostrovov. Pace to vyskúšal, ale jeho pokus bol zblokovaný a ešte sa tam Briti tlačili smerom dopredu. Tu je ďalšia príležitosť Kajmanských ostrovov. Pokus, ktorý bol zblokovaný až na ochrannú sieť a ak sa nemýlim, tak dokonca prvé prerušenie v tejto tretine. Opätavý skos Adama Jonesa, ktorý sa tam hodil do tej strely. Snažil sa teraz dostať do útočného pásma Zane Carmali. Menšia chybička v rozohrávke Kajmanských ostrovov. Teraz to Brandon Pace trošku prehnal s tou optimistickou rozohrávkou. Príležitosť pre Veľkú Britániu, ale tá neskončí gólom. Ešte tam bol aj tvrdý súboj, po ktorom sa však vylučovať nebude.
No a toto bola zaujímavá loptička, ktorú musel Angus Lang riešiť. Ešte raz sa môžeme pozrieť na to nahodenie, ktoré prišlo od červenej čiary. No a dokonca backhandom, ale tá loptička tesne pred britským brankárom skočila. Našťastie pre Veľkú Britániu. To gól nebol a navyše vylúčenie pre britský tím Rhys Bull. Ide na trestnú lavicu, takže z toho bude ďalšia presilovka Kajmanských ostrovov. Pekná strela, ale tento pokus je vytlačený na ochrannú sieť. Briti sú stále v hre o 3 body z tohto zápasu, pretože prehrávajú iba o gól. Súbežne hraný zápas medzi Hongkongom a Haiti, stále vyrovnaný 2-2. Pekná strela, ktorá len tak presvišťala okolo britskej bránky. Už sa tam aj Angus Lang obtáčal za seba, či tá loptička neprešla za jeho chrbát. Tvrdý strelecký pokus. Ešte sa posnažia hráči Kajmanských ostrovov využiť túto presilovú hru. To by samozrejme pre nich bol taký upokojujúci gól na 2-0. Ďalší veľký náprah Kyla Aldridgea. Presilovka Kajman pokračuje. Krížna prihrávka nebola presná. Ellard. Briti chcú zaútočiť aj vo vlastnom oslabení. Sa im to podarilo, dokázali ohroziť bránku Kajmanských ostrovov, ktorú stráži Lane Hildebrand. Toto bol offside, ktorý si všimol jeden z hlavných rozhodcov, ten bol veľmi blízko celej situácie. Hádzovať sa bude v strednom pásme. Prihrávka a teraz už ten prechod bol v poriadku. Kajmani ešte zabojovali o loptičku, ale Briti sa oslobodzujú, ešte 20 sekúnd. Bude trvať tá presilová hra pri vylúčení Rhysa Bulla. Pekná kombinácia Kajmanských ostrovov, opäť sa tam radovali hráči z gólu, ale znovu to nebol presný zásah. Podobná situácia sa stala už po druhýkrát v dnešnom zápase. Ďalšia strela na britskú bránku a opäť oslobodenie, tentokrát už za cenu zakázaného uvoľnenia, pretože Bull bol na hracej ploche. Možno sa pozrieme na tú situáciu, keď zakončoval jeden z hráčov Kajmanských ostrovov a opäť sa tam dvaja hráči začali radovať. A loptička bola úplne mimo bránky. Pekná prihrávka, ktorá smerovala pred bránku, ale nebola úspešná. 9,5 minúty do konca tretej tretiny. Briti stále v hre o minimálne predĺženie v tomto zápase. Ale brankár Lane Hildebrand je zatiaľ pozorný a Briti sa nedostávajú do nejakého takého súvislejšieho tlaku. Viac menej sa snažia útočiť iba cez nejaké tie breaky. Podobne ako teraz, ale už boli pribrzdení. A to strela bola zblokovaná príležitosť, ktorá sa však neskončí gólom. Ešte sa tam snaží povyzvrtať kajmanskú obranu aj Zane Karmali.
A v tomto momente je hra prerušená. No a zrejme sa bude vylučovať na strane Kajmanských ostrovov. So 14-kou to bude Brad Fisher, ktorý pôjde na trestnú lavicu. Hadzovanie však Kajmanské ostrovy dokázali vyhrať a dokázali sa oslobodiť. Táto presilovka však môže byť možno jednou z posledných šancí pre Veľkú Britániu na vyrovnanie tohto stretnutia. Kajmani sa snažili opäť o oslobodenie, ale Porúbsky zachytil loptičku zhruba na modrej čiare. Porúbsky na vrchole presilovkového vzorca, Adamec páli, ale míňa bránku Lejna Hildebranta. Porúbsky, jeho strela iba na zadný mantinel. Opäť Briti zachytili útočné pásmo Cole. Porúbsky. Pekné zakončenie, ktoré ale zlikvidoval brankár Kajmanských ostrovov. Prihrávka až na útočnú modrú. Tam už pokračuje britská presilová hra. Cole, jeho zakončenie na zadný mantinel, ešte snaha, je to vyrovnávajúci gól. Briti vyrovnávajú na 1-1, využívajú presilovú hru. No a ešte raz sa na to môžeme pozrieť, Cole takto nahadzoval. A zakončenie od Scotta Hendersona. Takže v 38. minúte máme vyrovnané. Takže opäť začíname tak povediať od začiatku. Scott Henderson strelcom vyrovnávajúceho gólu na 1-1. Ale okamžite si Briti musia dať pozor na útok Kajmanských ostrovov. Obrovská príležitosť, ktorá však zostáva nevyužitá. Sa na to ešte raz môžeme pozrieť, no toto bola rozohrávka veľmi odvážna. To by sa nemalo stávať. A takto vrcholnom fóre. Druhá polovica tretie tretiny ešte pred nami. V zápase Hong Kong Haiti stále vyrovnané 2-2. Táto tvrdá strela bola tečovaná, zblokovaná, takže sa bude opäť vhazovať. No ale Briti medzi tým ešte prestriedajú útočnú formáciu. Vyhraté vadzovanie a strela Erika Armstronga. Elliot posúva loptičku do útočného pásma. Zakončenie, ktoré sa ešte odráža od zadného mantinelu. Príležitosť pre Veľkú Britániu, Karmali sa tam tlačí, ale nedokáže prekonať Hildebranta. Výborný zákrok predviedol Goman Kajmanský ostrovov, ešte raz sa na to pozeráme. Zane Karmali išiel do backhandu, ale ďalší trest na strane Kajmanských ostrovov. Erik Armstrong pôjde na trestnú lavicu.
ešte sa musí trošku upraviť hracia plocha, ale už je všetko v poriadku. A začne sa teda ďalšia britská presilovka. To by bol skvelý obrat, ak by sa Britom podarilo tentokrát skórovať. Opäť loptička mimo hracej plochy. Jedno je v tomto zápase isté. Budeme na konci počuť britskú hymnu. Či už vyhrá Veľká Británia alebo Kajmanské ostrovy. Takže zaspievať si budú môcť oba týmy, ale jeden bude o čosi šťastnejší ako ten druhý. Porubský. Pokračujúca kombinácia Veľkej Británie Porubského strela. Ešte pokračuje britská kombinácia v tejto presilovke. Ďalší tvrdý pokus a je to gól. Veľká Británia vedie 2-1 a vidíte tú obrovskú radosť britskej reprezentácie. No a zrejme to bol s 13-kou Miroslav Adamec, ktorý prestrelil všetko, čo mu stálo v ceste. Ešte raz sa na to môžeme pozrieť. Vladimír Porubský mu takto pristavil loptičku a Adamec presne od modrej čiary prekonáva Lena Hildebranta. Veľká Británia vedie 2-1. 39. minúta a dokonaný obrat Veľkej Británie. Dva góly v presilových hrách. Či už to bol Scott Henderson, alebo teraz Miroslav Adamec, aj keď v oficiálnom zápise svieti meno Scotta Ellarda, ktorý možno ešte jemne tečoval tú tvrdú strelu, ale každopádne to nič nemení na tom, že Veľká Británia vedie 2-1. A Kajmanské ostrovy sa snažia o odpoveď. A toto bol naozaj tvrdý zákrok, po ktorom by sa mohlo vylučovať, ale uvidíme, či sa aj naozaj bude. No, vyzerá to tak, že áno. Mala by to byť tretia presilovka v rade pre Veľkú Britániu. No a na trestnú lavicu pôjde s jedenástkou Ryan Poole. Naozaj množstvo trestov v tomto zápase. Už šiestý na strane Kajmanských ostrovov a opačnej strane to bolo 5 krát, čo sa vylučovalo. Začala sa britská presilovka, ale okamžite sa Kajmani dokázali ubrániť. Ďalšie vyhodenie loptičky cez všetky čiary od Kajmanských ostrovov. Toto nahodenie nebude úspešné. Graham a jeho prihrávka. Briti sa dostali do útočného pásma, takže sa mohli rozložiť až po červenú čiaru. Strela z prvej od Krištofa, ktorá ale nemala šancu na úspech. Jones. Výmena loptičky, ďalšia tvrdá strela, ktorá sa ešte odrážala od zadného mantinelu na zadnú sieť bránky. Krištof. Krížna prihrávka neprešla, opäť tu bude Krištof. A ďalší tvrdý pokus na odorážku. A úspešný zákrok Angusa Langa. Tak Briti sa dostali do tohto zápasu v tretej tretine a dvoma gólmi dokázali otočiť skóre tohto stretnutia. Teraz navyše hrajú ďalšiu presilovku, v ktorej sa opäť snažia prekonať gólmana Kajmanských ostrovov.
Tvrdá strela 3-1, tak toto bola blesková kombinácia Veľkej Británie a Vladimír Porubský dáva gól na 3-1. Veľká Británia sa raduje. Sa na to môžeme pozrieť, ako si veľmi rýchlo Briti vymenili loptičku a Porubský neváhal, pálil z prvé a trafil šibenicu bránky Lena Hildebranta. 3-1 a zdá sa, že sa nám rysuje víťaz v tomto stretnutí. No ak by to dopadlo všetko tak, ako to aktuálne aj vyzerá, tak sa Veľká Británia s Kajmanskými ostrovmi stretne ešte raz. A to v rámci súboja o 9. miesto. Ďalší úspešný zákrok brankára Lena Hildebranta, ktorý ale nemôže byť spokojný s výkonom svojho tímu v tretej tretine, pretože Kajmani inkasovali už trikrát. Zakončenie, ktoré skončilo až na zadnom mantinelli. Toto je zaujímavý oblúčik do stredného pásma. Kajmani sa dostávajú následne do toho útočného. Teraz sa môžu rozložiť v útočnom pásme a niečo tam vymyslieť. Obrovská šanca, ktorá ale nekončí gólom. Ďalšie zakončenie Kajmanských ostrovov. No a opäť tu máme prerušenie. Naozaj ten zápas sa kúskuje. Najmä v druhej tretine to bolo veľmi rozkúskované. Veľmi veľa prerušení. Ale aj v tej tretej to je zatiaľ pomerne rozkúskované. Hádzovanie v strednom pásme vyhrávajú Kajmanské ostrovy. Tie už samozrejme vedia, že ten zápas o 9. miesto by im nemal ujsť. Napriek tomu sa ešte snažia o skorigovanie výsledku v tomto zápase. Toto bola pekná kombinácia na jeden dotyk, ešte snaha o zakončenie, ktorá ale nebude úspešná. No a na opačnej strane príležitosť pre Veľkú Britániu, ale píska sa offside. Hádzovanie v strednom pásme zhruba 2,5 minúty pred koncom tretej tretiny. Kajmani môžu ísť dopredu, ale púšťal sa tam sám útočiaci hráč proti dvojici obrancov. Pekne si teraz Plamondon obhodil protihráča. Tvrdá strela od červenej čiary. Adamec posiela loptičku čo najďalej od vlastnej bránky, ale len za cenu zakázaného uvoľnenia. Hádzovať sa teda bude pred britskou bránkou. Tak napokon oddychový čas, ktorý si berú Kajmanské ostrovy. Thank you.
Tak aktuálny stav súbežne hraného zápasu medzi Hongkongom a Haiti. Nerozhodný 3-3 a to krátko pred koncom tretej tretiny, takže vyzerá to na predĺženie. Za to v tréningovej hale to zatiaľ na predĺženie nevyzerá. Ohlásené posledné 2 minúty tohto zápasu a Briti idú dopredu. Ak by sa v zápase Hongkong-Haiti predĺžovalo, tak by sa Hongkong mohol v rámci toho zápasu dostať na maximálnu hranicu 5 bodov, zatiaľ čo Veľká Británia by ich mala po dnešnom víťazstve 6 a znamenalo by to, že si o 9. miesto definitívne zahrajú Kajmanské ostrovy s Veľkou Britániou a o 11. následne Hongkong z Haiti. Takže by sa zopakovali tie zloženia oboch zápasov z dnešného dňa. Teraz ešte strela Kajmanských ostrovov a snaha o dorážku, ale hra bola prerušená 80 sekúnd pred koncom tretej tretiny. Sme to ešte raz mohli vidieť. Britský brankár už mal loptičku pod kontrolou a bola tam prílišná aktivita superových hráčov. Tak v zápase Hongkong-Haiti to bolo naozaj tesné. Gól na 3-1, na 3-2 dal Hongkong v čase 44-20 a vyrovnávajúci gól prišiel o 24 sekúnd na to, čiže 16 sekúnd pred koncom zápasu. A tu v tréningovej hale máme pred sebou zhruba poslednú minútku a Briti zrejme už tušia, že tento zápas zvládnu a pripíšu si druhú výhru na tomto šampionáte. To ešte môže byť pekná kombinácia, zakončenie, ktoré pokrie britský brankár 43,5 sekundy pred koncom dnešného duelu. Ešte raz sme mohli vidieť tú strelu z ťažkého uhla, ktorá ale nemohla byť úspešná. Hádzovanie v útočnom pásme Kajmanských ostrovov. Ešte z toho môže byť zaujímavá možnosť pre hráčov v tmavomodrých dresoch, ale Briti sa dokázali oslobodiť aspoň takto. Ešte budú môcť loptičku opäť poslať čo najďalej od vlastnej bránky. Uvidíme, či sa im to podarí zásluhou Elarda. Tuhé súboje a ďalšie prerušenie. Loptička na britskej striedačke. No ale za 19 sekúnd už Kajmanské ostrovy zrejme dva góly nedajú. Medzičasom sa v zápase Hongkong-Haiti už skončil riadna hracia doba, čiže 45 minút, po ktorých je stav nerozhodný 3-3. Takže v tomto momente už je skoro jasné to zloženie ďalších dvoch duelov. Ešte raz sa bude prerušovať 12 sekúnd pred koncom. Naozaj aj tretia tretina už značne rozkúskovaná. Teraz zrejme Briti už len budú chcieť podržať loptičku, ale hlavný rozhodca opäť hru prerušil. Posledných 6 sekúnd pred nami. To sa ešte taktiež, ale samozrejme dá rozkúskovať, pokiaľ rozhodcovia budú chcieť. Podľa toho nastaveného metra z tohto zápasu. Kajmani vyhrali toto vhadzovanie, loptička im ale ušla. A už sa prerušovať nebude. Veľká Británia vyhrá tento zápas nad Kajmanskými ostrovami 3-1. A zahrá si na tomto šampionáte o celkové 9. miesto. Zajtra sa teda zopakuje zápas v tomto zložení, teda Veľká Británia a Kajmanské ostrovy. My sa poďme pozrieť na góly, ktoré sme dnes videli. Ten prvý dal v 28. minúte Alex Lacombe, ktorý otváral skóre stretnutia. Kajmani viedli 1-0
ale o obrat Veľkej Británie sa v tretej tretine postarali traja hráči. 38. minúta Scott Henderson, ktorý takto využil odraz loptičky od zadného mantinelu. V 39. minúte Scott Ellard s najväčšou pravdepodobnosťou ešte tečoval tvrdú strelu Miroslava Adamca, na ktorú sa pozeráme v tejto chvíli. No a v 41. minúte dal konečnú podobu výsledku Vladimír Porúbsky po prihrávke Miroslava Adamca. Práve Adamec bol pri všetkých troch britských góloch, má na svojom konte 3 asistencie. A tak možno práve on bude vyhlásený za najlepšieho hráča tohto zápasu, ako som už spomínal, tak jedno isté, britská hymna hrať bude, a to pre hráčov Veľkej Británie, ale najprv ešte ceny pre najlepších hráčov oboch tímov. Alex Lacombe by to mal byť za Kajmanské ostrovy, je to tak. Dal jediný gól svojho tímu, zároveň bol ale aj dvakrát na trestnej lavici. Napriek tomu mu patrí táto cena. No a na strane Veľkej Británie je to Scott Ellard s číslom 12. Takže teraz sa budeme môcť pozrieť na dvojicu najlepších hráčov tohto stretnutia. Alex Lacombe z Kajmanských ostrovov a Scott Ellard z Veľkej Británie. Tak s konštatovaním, že Veľká Británia zdolala Kajmanské ostrovy 3-1 a zahrá si tak o 9. miesto s rovnakým súperom zajtra, sa s vami pomaličky lúčime. Vy si ešte môžete samozrejme vychutnať britskú hymnu a my sa opäť z majstrovstiev sveta prihlásime v rámci ďalších zápasov.